národ. Kategória spolu s ním by mal komentovať Gabriel Valiska, úspešný kauč našej Kataríny Verešovej, ktorá sa umiestnila dnes na výbornom 5. mieste v svojom prvom životnom maratóne. Vážení diváci, manifestačne prichádzajú cyklisti ešte. Pozdravujeme ich! Takže vítame túto počasnú delegáciu na čele s doktorom Rovinským. Vítame ju v cieli, prišli pozbudiť náš maratón. Ďakujeme pekne. Vážení diváci, o rok, 1. oktobra nedeľa prípadne na 7. oktobra, 7. oktobra 2012. Stretneme sa opäť tu na 89. ročníku Medzinárodného maratónu mieru. Dovidenia, ďakujeme za povzbudzovanie. Pekný ešte zbytok nedeľa. Dovidenia.